Dorian Gray, opera ľubice Čekovskej podľa kultovej literárnej predlohy Oscara Wilda. Strhujúci príbeh o zhubnej túžbe po večnej mladosti a kráse a po živote naplnenom bezhraničnou vášňou. Svetová premiéra 8. novembra v historickej budove SND v rámci festivalov Melo Zetos a World New Music Days. Generálny partner, hlavný partner, partneri, mediálni partneri. Vstupenky v pokladniciach SND a online na www.snd.sk.